Bars, kedy ja už nahrávam. Nebudem to vypínať, ja to vystrihnem. Ja. No už to mám zapaté aj ja. No. No, keď takto uveď. Dobre, tak idem to uvesť, počkaj. Takže, čaute. To piči, ak som sa to volal, kurva. Tu je Doga prívetivá. Drž piču. Počkaj, ty kokos. Ty maj smíne kobila, jem na to. Dobre. Dostal som záchvat smiechu, bože. Čo? Nerob sa. Dostal som záchvat smiechu. Dobre. No, takže, dávaj tému, ty. Jak sa voláš? Predstav sa. Čaute, ja sa volám Belo TV. A budeme sa baviť o podarenom nahrávaní. Nie mojo. Dogu. Nie. Prečo nie? To je kokotina. To není. To je dobré. A nenadávaj. Jaj, dobre. Sme slušní, hej. Jaj, no, slušní sme tu, vieš. Dobre. Dobre, poď. Ale ne, dobre však. Niečo, ako dopadlo prvé nahrávanie? Takže musím sa pochváliť. Prvýkrát som nahrával cez Fraps, akože kto je najväčší šéf. No, tak pustím si Fraps, nie je všetko, jak má byť. Nahrávať spustím Mafiu DLC pak, samozrejme, lebo Mafii 2 je plný kokot. Ja aj nenadávame, prepašte. Pardon, nenahrávame. Dobre, to je, spustím si Mafiu 2, pustím si Fraps, pustím si DLC, pak začnem nahrávať a keď už nahrávam 3/4 hodinu, pomaly hodinu nahrávam Mafiu, tak ja zistím, že som nič nenahral. No tak to je super. Parádne som sa mal k svetu. Som bol, že aké šťastie, že ešte, že som tu nenahral také kokotiny, čo som ja povyprával. A to si mal akože plnú verziu, samozrejme. No jak inak. Skúpenú, žiadne... Kupujte si všetky programy. Ulož to ten najväčší diabol. No, ale za navždy. No dávaj ďalej, poď. Čo pa teraz ty téma? Originál, lebo toľk dvojminútový to je boh víco. A však to je taký testovací, zase nemôžeme. Jaj, no dobre. Tak by aj stačilo, nie? Určite nie. Dobre, tak daj ty. No tak ja keď som nahrával, tak ja som pre istotu nemal vôbec zapnutý mikrofón. Ha. Ja som mal. Víte prečo? Si lama. Čo? Ja som mal, ty si lama. Tak ale ja som nemal som ho zapnutý, lebo som sledoval FPS-ka, lebo si myslím, že ten môj šitný komp, no ten keď otvoril... Že šitný? Ja by som to hneď vymenil. No Inak Belo dáva ponuku na výmenu komp, keby dačo. Keby dosť všetko vybavíme. Tomu ver. Ja tomu verím. Ale no ešte som nedával inzerát, lebo som si ešte není plne istý, že to je schopné na predaj. Až 2 týždne po záruke. Tam je to pičítko, či jak sa ty povedal? Jak si to povedal, kurva, ja som zabudol. Kurvítko. No kurvítko to bolo. No dávaj. A úplne zaujímavé, jak to vyzerá, keď to nahrávam cez toho Audacity. Prečo, čo je na to čistá halus. Jak to tam behá, tá kokotina? No, to spektrum. No, však tá kokotina. Jak to vyprávaš, facku? Jaj, nie, tú optiku to boli, Vidíš, to robí to vysokorýchlostné pripojenie. No presne. Inak všetci máme zakúpené kvalitné mikrofóny, není o čom. No a čo? A hlavne to Belo F-u nie. To tam stíšim, to zase nebude očuť až také. Si musí aj potom repráky, alebo na čom to učúvaš, na akom kokote si to musíš dať nahlas. Pardon, nevydávame, piči, nenadávame. Dobre, fail, nevadí. Lo. Šašovesia o služku. To čo bolo? Belindo TV, halo. Dovolili ste sa do... Piči, jak sa volám? Halo, Belindo TV, dovolili ste sa do Doga obecná. Nie, do piči, jak to som? Prívetivá. Fú, vo veľkom žalgu, že majú kalamitu. Kretino, lebo tam na to zle, už sa to šíri, už sa to ťahá.
vážení posluchači, tak vidíte, čo dokáže obyčajný Lehoťan. A Ulačan dokopy. No, asi tak. Čiže jebnutosť na prvom mieste. Jak to vyprávaš? Dočkaj. Keby máme aj video, tak by som ukázal to s tým palcom, však víš. Však to môžeme aj nahrať na YouTube, keď tak. Však a kde to chceš dať? Na RedTube? Pornhub. Dočkaj, zapnem Skype webkameru. Však ty máš nejakú túto nahrávací tento kokot, nie? No, mám. No daj. Dočkať. Zapnem si kameru, do tu bude čo vidieť. No, to tiež. Kokot tam je vidieť, ale toto, či vidíte, toto. Vidíte, čo je zaujímavé? No daj. Ja som teraz zistil, že som mal stišený mikrofón. Však to som vedel, lebo som ťa učil taká šaša. Ale ako myslím na Audacity. No však ja viem. Ale postupne sa mi pridáva hlasitosť, ja neviem, to samo asi robí. Máš to dojebané. No, asi hej. Asi určite. Čiže môžeme začať odznova. 3, 2, 1. Nie, jeb na to. Keď takto postriháme, to je jedno. Čiže ty to postriháš, áno, to jebem. Inak toto keď tam dáš, tak akože number one. A čo, však treba. Treba sa zjebať pred celým Slovenskom a Českom. No, áno. Ak sa na to... 100 000 odoberateľov. Áno. Že 100 000, čo povie, neurážaj, hej, ty piču, ty zajtra tak dostaneš škole, ty si ma neželaj. Akože všetci vedia, že natáčame, alebo teda nahrávame toľky, to je prvý toľk vôbec, a to je jedno. Všetci to, ale už to budú vedieť, Všetci o tom vedia, už je 100 000 odoberateľov. A ešte nemáme žiadne video zavesené. Bacha. No vidíš. A 2 milióny prehratí videa, keď tam žiadne není. Však bolo tam ukážka. A nebolo. No, bola, čo hovoríš. Však ale ústatý som, víš. Múdro, až mi je to divno. Ústatý som, víš, okopával som mamkami, one zemáky sme zavárali. A víš, tak unavený z toho, že celý deň nič nerobím a tak ďalej. To poznám. No a tak ďalej. 8.55. Ty pičo! 9.5. 8.50, 8.52. Dočka, dajme 10 minút a budem, že potom to postriaš, nie? No. A do 10. minúty iba. Budem musieť vypípať tie tvoje tam slušné argumenty. Však nech si započuj, však to nebol počúvať také detičky, že mami, nepočúvaj, idem svetla, idem pustiť tolk, šup, mimo izby. Alebo si kúpiš slúchatka, nie, však maminka nepočuje, nemá sluch, hluchá, pridá na svoju šumítku, on im ubere, že jej 3 volume na 3, jak majú tí dôchodci, víš, tam. Tu. Alebo vytáhneš baterku, mama, čo neučuje, víš, môžeš ty očúvať na štolk, hoci koľko, nie? Nemáš boja. No hotovo. Ale ináč tie nové kvalitné sluchatka si myslíš, že ťa neočuje, ale vypeckuješ tomu a očuje to celá trida, napríklad. Kere moje, či tvoje? Tie, čo mám ja, alebo Adam napríklad. A toho nepoznáte. Kurva, to som dojebal, toto mi vypíš. To meno, to nesmiem vyznieť vôbec. Ten? Ten týpek, no. Ten multitalentovaný čau, hej, to babi toho, keď zbadáte, až sa vám cikule zdúra. Toho treba baliť. Adresu nevím. To vystrihnem, akože. Lebo to jemu ani to video nebudem posielať, lebo porád, 100 000 odberí a on na to dojde. 100 000 odberí, on na to dojde. On na to dojde, áno. Však už máme 100 000. Kurva, zasa urážam. Ale jasné, čo sa bojíš? Ty musel si zahrať. Reku dobre. A teraz na slušnú nôtu. Dobrý deň, milí poslucháči. Máme tu nedeľnú chvíľku poézie
Práve 19.09 začíname nahrávať talk. Pokúšame sa. Tuto s kamarátom sme sa rozhodli nahrať talk. Chceme byť známi a slávni, mať veľa penáze a love. Áno. A kurve. Ale tak no. Rich bitch, I'm rich bitch. Reku, dobre. Black Mamba forever. Cigobi. Spolužiak by ti dal. Nemenovaný spolužiak. Áno. Klacek do zveráka a tak ďalej. Ty si dobrý klacek. Honza Macek, jo, domluvil som. A máme také babičky a detkovcov, víš, rozumíš? Kde? Taký čau. Tak za spolužiakov, ne? Jaj. A kde sú babičky, lebo tých som ešte nevidel. Však babka, ne? No však kera. Jaj! Aj to musíš vypípať. No, To si dajebal. Máš zase robotu na vás. A však nikto neví, že to je priezvisko. Už ví! A čo, však treba. Už to má 15 minút rekord, hej. Do piči, dúfam, že sa mi to aj mestí dúfam, že sa to tam aj mestí na to ten YouTube. No, to je tuším do 15 minút. Ja vím, ale ja som si už kúpil také, že už má viac jak 15 minút. Jakže kúpil. Však normálne som, nie že kúpil, ale že aktivoval som si a môžem teraz točiť videa dlhšie jak 15 minút. Že čo? Čo tam to potrebuješ? Neviem, tuším, sa tam zadal iba číslo. Čože? No. Lebo tam mi vyžiadali, že väčšiu bezpečnosť, tak ja som tam zadal číslo a zrazu kúkam, že môžete točiť video dlhšie ako 15 minút. Ja reku, dobre, však čo? Však prdnem si do kamery. Však treba. No. Prejdeme na facebookové otázky. Takže, facebookové otázky. Belo, čo robí? Katapult, do piči, jak sa voláš, kurva? Belindo TV, čo robíš? Belindo. Tak Belo TV, čo robíš? Džungo, ne? Džungo. Ty koko, ty máš aké meno, ja s tým Dunčo budem, hej. Dunčo TV. Dunčo a Džungo TV. Dunčo Džungo TV. Waka waka čuka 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 waka čuka čuka waka čuka čuka. Pucita čuku. To bude intro. To bude intro. Počkajte. Zdraví vás Belindo TV. Kučáče. Dobrý deň, dámy a páni. A tak. To by znelo, keby si sa s niečím hrajkal, ale to je jedno. Mal som ruku pred hubu iba. A nie v galotách. Nemiel si to, hej. Oh yeah. Dočkaj. Teraz by sa hodil Benny Benassi Satisfaction, dočkaj. Ja to nájdem. Počkaj. To čo je za sračku? Kurva. No, Počkaj. Jaj, ale dobre sraky ma čo chytajú. Z čoho? Inak mohli by sme natočiť Harlem Shake, akože nie Harlem Shake, ale že Benassi Shake Satisfaction. Inak podľa mňa to bude na piču v kvalite a bude tam ozvená, tak to tam potom vlož. Čo? Jako tú pesničku. Jaj, to je pohode. Con los terroristas. Keby si ma teraz videl, hneď sa ti zdúri cikula. No hotovo, tak toto zase vystrihnem. Jaj, kurva, sú zabudol vám nadávať. Jaj, Aj toto? kurva, zabudol som, že... No, dobre. Reku, dobre. A prečo nemôžeme nadávať? Tak lebo... Čak ako môžeme, ale budeme aj jak Peťan. Tak ale ja zase nie som najbaný. Nechcem robiť reklamu. Jaj, nechcem robiť reklamu, ale nemenovaný youtuber, ktorý nemáš skoro žiadne videnia. Iba cez 15 000. Čo cez 15? Ježišmar, tiež si z odberov, čo to... to vyštím. A tak však víš. Vidíš, čo dokáže. Ja? Však ja viem, že čo dokážem. Ja dokážem všetko, keď si zaumiením. No veď. To ešte dneska postriaš, alebo jako? No, tak... Chcel by som. To dokedy budem nahrávať. Keď to bude do rána, tak do rána. Push me, you got to hit my satisfaction. Tak aj končíme, nie? Už to má 20 minút, to by stačilo, keď to postrieš na takých 10 minút. No,
Keď tam budú, vieš, tie šumenia a tie pauzy. Zajtra to donesem na mobile. Nie? Budeme sa udrbávať na tom. No, tak po menšom zlyhaní komunikácie, tak by som to asi ukončil. Nakoľko vypadlo nejaké z toho spojenie. No, vypadlo to. Tak ja sa s vami lúčim a prajem pekný zvyšok dňa. Čauko.